Ďakujem pekne. Pán Klove, ďakujem za tvoje zhodnotenie aj včerajšieho dňa, ktoré si urobil. Ja sa dotknem tej časti, ktorej si spomínal, že za koho sme tu vlastne. Pýtam sa, ktorý pán poslanec, pani poslankyňa si uvedomuje, dôsledne uvedomuje, že svojim sľubom na ústavu Slovenskej republiky, ktorý sme tu všetci dávali, 150 poslanci, sa jeho ja mení na my. Ešte raz opakujem. Jeho ja mení na my. Občania Slovenskej republiky. Viac ako 5,4 milióna obyvateľov. Od ruského až po kúty. Kedy budeme mať takýchto poslancov v parlamente? O 5 rokov? O 10? Či mám to počítať na generácie? Kolegyne, kolegovia, svedomie vám nič nevyčíta. Ďakujem.